Aj Vlado Voštinár si uvedomuje, že naša planéta potrebuje pomoc. Teraz sa dozviete, ako prispieva práve on k zlepšeniu životného prostredia. Moderátor Vlado Voštinár sa dostáva do štádia, že už ho môžeme nazvať environmentálne priateľský. Postupne na to nabieham a začínam s tými vecami, ktoré vyslovene viem urobiť ja, viem ich urobiť hneď a viem urobiť jednoducho. Napríklad sú veci v domácnosti, ktoré sa snaží uchovať a nevyjadzovať. Že dám im šancu ako keby na opravu, na reparát, na premalovanie. Recykloval už za mladá, keď vstupoval do života s manželkou. Kúpil som si zo starej kancelárie staré skrinky, ktoré som potom ponatieral a urobil som si z toho ako keby nábytkovú zostavu. Takto on prispieva k lepšiemu životnému prostrediu, ale je alergický na lacné veci, vyrábané napríklad z plastov. Lebo lacné veci, to je prosto pliaga. To je to, čo ničí tú planetu, lebo nemáš k ním vzťah, keďže je to lacné a ani nevieš, prečo ich predávajú, keď to je lacné, ergo teda ako keby bez hodnoty. A radi, ako to môžeme zlepšiť? Podľa mňa by sme najskôr mali tak celkom masovo prísť k nejakému uvedomeniu si, že tá planéta naozaj neslúži iba nám. Že prosto my by sme ju mali tak, ako sme sa do nej narodili, tak by sme ju mali uchovávať pre tých ostatných a mali by sme ju uchovávať v čo najlepšej vitalite. Tomáš Puskeler, Televízia JOJ. Topstar je tu aj v pondelok. Majte krásny víkend. Dovidenia.